To ma úplne že dostalo, pozrite sa. Milujem tieto pimple patches. Poďme si vytvoriť tento Aperol Makeup Look za pomoci noviniek z DM-ky. Najviac ma zaujalo oranžová linka na oči. Milujem. Druhý produkt vyberám. Keďže som už dala oranžovú linku, tak ideme do oranžových líčok. Ježiš, tá je super pigmentovaná. Ježiš, to je krásne. Taký fakt Aperol make-up. Už len pehy. A je to. Ďalej tu máme bronzing drops. Vytvoríme si proste taký letný look. Pekne sa dá zapracovať. Tak ako aj bronzer, máme tu aj tekuté líčka. Má to v sebe taký glow. Vidíte? Maskara. Čo ma tiež mega oslovilo z týchto noviniek je takýto rúžik v nádhernej farbe od značky Trended Up a odtieň 510. Zaujímavý je v tom, že má dve strany. Z jednej strany kontúrka, čo je super, lebo nemusíte hľadať a dopasovávať. A dokonale sa hodí k tomuto Aperol líčeniu. Krásna farba. Ja si už len dodám pehy. Fejkové pehy. Pozrite sa na tento lesk. Plum pink. Použijem ho na rúž. Trošku tak štipka. Príjemný. Takže toto je môj výsledný look. Dajte vedieť, čo si o ňom myslíte. Pa, pa.